出发。Zahoďte držiak, ktorý vám poškodzuje vetrací otvor. Nahráte ho touto multifunkčnou protišmikovou podložkou do auta, ktorú používajú skúsení vodiči. Otáča sa o 360 stupňov a dá sa umiestniť vertikálne aj horizontálne. Neblokuje vetracie otvory, vďaka čomu je praktická na sledovanie navigácie alebo televíznych relácií. Dá sa použiť aj ako parkovacia evidenčná značka a skryť, keď sa nepoužíva. Na ňu sa dajú umiestniť malé predmety, ako sú kľúče a okuliare, bez toho, aby sa šmýkali. S touto protišmikovou podložkou na telefón sa už nemusíte obávať, že vám telefón spadne alebo že nebudete mať kam dať malé predmety. Ak je protišmiková podložka do auta takáto užitočná, určite ju musíte mať vo svojom aute.